Môžeš sa sústrediť, Johnny, prosím, ja som ponočený, nedokážem sledovať všetko. Bolo to ochlo. Dobre, sorry. Chvála Bohu, chlapci. Vie niekto, čo je s otcom? Zranenia vraj nie sú príliš veľké, ale je tam iný problém. Nádor na mozgu. Fú. Doriť. Nie. Možno kvôli tomu havaroval. To prvé len na hovado. Chudák chalan, že? Šijeme. Môžem mať na vás jednu prosbu? Na koho? Na Rebeku. A vlastne aj na teba. Ako prosbu? Ak by sa mi niekedy niečo stalo, ak by sa mi to vrátilo, alebo by som mal haváriu, postaráte sa o Kláru? Čo ti preskočilo? Nie, nepreskočilo, ale sa snažím zariadiť praktické záležitosti. Adam, čo to tu trepeš? Nič ti nie je a Klára má matku. No, dobre, má matku, ale dieťa potrebuje aj otca. Ja nechcem, aby to bol Peter, to. To čo splietaš, Kristian? Nič nesplietam, jednoducho mám nábeh na isté veci, takže ak by som tu náhodou nebol, je pomerne jasné, že by ste sa vy dvaja eventuálne dali dokopy, nie? Čo? Akože ja? Nie je to tak? Tebe šíbe? Aj pokoj, pokoj. Ja nič nenaznačujem, z ničoho vás neobvinujem, ja čisto prakticky, bez emócií, okej? Okay? Neviem, nejak sa mi táto debata nepáči. No, ako si už ani mne cítim napätie. No dobre, žiadne napätie, tebe nič nie je. Melieš blbosti, vodka. Šijeme.